Dobre, môžete ísť s kupcom. Postavíme sa k ním, vychválime, naspäť sa postavíme iba my a odchádzame zase od psov. Psov nechávame v ľahu. Dobre, urobme teraz taký štýl, že Beatka, choď k svojmu psovi a pred ním si poskáč. Iba poskáč. No. Super, odmeň si ho v lahu a odchádza zase od neho. Korov. Dobre, odmeň si ju v ľahu a zase odchádzaš od nej. Môžeme s Nerom. Karolko nám ukazuje tie, jaké to tance? Áno, odzemok nejaký. Dobre, super, odmeň si ho. A zase odchádzaš. Teraz to urobíme s Lakým. Výborne, odmeň ho a zostáva v lahu. Super, teraz idete tak, pred Korou a pred Nerom. Super, a vrátiť sa. To isté Beatka, poďme. Super. Ja! Super, dobre Beatka. Kde Ževka? Super. Super, dobre. Ideš, Natálka. Musia si zvykať na to psi. Dobre, super. Vrátime ho naspäť, super. Dobre. Môžeš, Karolko. A posadíme. Neviem prečo sadne, ale dobre, poďme. Nie, toto už bolo moc aj na mňa, dobre, ale zostať. Lebo už, keď jej... Dobre, bolo to síce u neho pomalé, ale dobre, poďme. Ty si išla hneď ďalej. Ne. Skús. Dobre. A teraz poďme s Lakým. Dobre, neleží. Skús to teraz urobiť. No. Teraz to bolo dobre, super, poďme.
Super, poďme. Výborne. Super. Ne, sedí nám. Dobre, poďme s ľakým. Beatka si ho upraví zatiaľ. A pomôž mu, tak. A zostaň, povel. Uprav Andyho. Nie, postavíme ho. Dobre, zaradíme sa ku psom. Dobre, poďme. Nesedí, stojí nám.